dobrýho zdravia, predseda. Tak ste sa vrátili z tej dovolenky? No, pravda, že som sa vrátil, Kula. Čo si myslíš, že ťa tu samýho náhám celý život, alebo čo? Ale kdeže, taký optimista som zasík nebol. A čože to máte obmotanvo okolo celej hlavy, predseda? To kúkaš čo, Kula? To je vec. To je anakonda. Kula, skoro ako živa, len je trošku vypchatá. Hej, no? Tak to je ten hadisko, čo ste sa tam kvôli nemu všetci trepali? No, pravda, že je to on, Kula, ale nie celý. Celý mal skoro 7 metrov. To by sa mi na hlavu nezmestilo, Kula. Predseda, a čítal som, že vraj vám cestou aj loď zhorela, či čo? Zasík ste fajčili počas spánku, nočak. Aká loď, Kula, no maný čonok to bol, ale najhoršie bolo, že keď sme sa potopili, tak nám povedali, že si máme dávať pozor, že sú tam aj veľké ryby, čo všetko zožerú, Kula. Pileneje sa volajú. Tie zožerú všetko, aj prezidenta by zožrali. Ale sme sa našťastie skovali v lese, Kula. No, nevadí, možno na druhý raz vyjde. No, len si rob srandu, Kula. To není sranda taká ryba, Kula. A tíke páni nám tiež mohli predtým povedať, a nie potom, Kula, to ako moja žena. Tá tiež nič nepovie, kým jednu netrestnem, Kula. A toho mravenčiara ste odfotili, predseda, lebo to je veľmi dôležité, tak som počul, že budeme mať novú baňkovku. 10 000 korunáčku a vraj tam bude v takom rámiku hlava toho mravenčiara a dookola také samie malé kosáčiky a kladivka. Hej. No tak možno to je, Kula, fotilo sa tam dosť, hej. Predstav si, Kula, bol tam jeden s nami, tento tiež mal zadarmo ako ja a volal sa Boháčik. A vôbec nebol bohatý. To si predstav, Kula. A inak je doma čo novýho? Zemiaky ste uchvánili pre cigáňama? Nuž ako by nie, predseda. Stačilo ich pomedzi mínovie polia zasadiť a bol kľud. Presne ako sme predpokladali. No, vidíš, Kula, môžeme dať zlepšovák. Ale inak televízore každý deň vraveli, že je to kravina, aby prezident do voľakej džungle na dovolenku aj s celou rodinou chodil. A to ešte nevedeli, že aj vás tam zobral zadarmo, kým som im to ja nezatelefonoval. Aj čo, televízia, Kula, nak sa starajú o seba, keď posti vymýšľajú furt. Aj teraz, pýtam sa ženy, že na čo je tam tá smutná hlava na plavo hore s tým číslom, Kula. A ona, že vaj toľko razy ju mám za noc uspokojiť a potom sa tá hlava v plavo hore loze hoce a bude to v poriadku. Hej, a Vary ste jej uverili? Oj, či si na čisto klepí, Kula. Veď tam bola 12. Čo som ja, Robokov alebo Terminátor, Kula? Som je Kidován, kúšem vám pokoj. Jaj, tak to odtedy nepočuje na právo ucho. No, veru, že odtedy, Kula. Ale keď nič nepočuje, ani sa na nič nepýta. Aj minuje. Také ťažké otázky mi dáva, že vraj na koho počes sa hrá naša hymna na konci vysielania na STV2, Kula. No, čo by si jej na to povedal? Jaj, predseda, nuž, ja si myslím, že je to na počesť toho krepáňa, ktorý sa na to vydrží kúkať až do konca. Ježe to môže byť pravda, Kula? No, radšej to poviem, a ak sa ešte aj potom bude na kebosti vypytovať, tak jej obkrútim túto košku na noc okolo hlavy a uvidíme, či sa do rána tej škotič trochu stiahne.